Milí diváci, vítame vás pri 3. vydaní správ televízie School. Hneď na začiatok vám chceme predstaviť najnovšiu novinku Virtuálne štúdio, teda to, čo vidíte za mnou. V stredu 16. februára sme zažili nevídanú návštevu. Privítali sme množstvo kňazov z spišskej diecézy, ktorí sa zišli v Kežmarku na rekolekciách. Čo sú to rekolekcie a prečo sa kňazi potrebujú stretávať, nám vysvetlil spišský pomocný biskup monsignor Štefan Sečka. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. Tak, otec biskup, chceli by sme sa vás opýtať, že čo znamenajú tie rekolekcie? Rekolekcie sú vlastne také stretnutia kňazov, ktoré slúžia pre takú duchovnú obnovu. Preto začíname vždycky rekolekcie svetou omšou a po svätej omši potom je slovo biskupa, spoločná modlitba kňazských hodiniek, potom prednáška na nejakú tému. Tento raz sme mali napríklad svätá omša za účasti detí, čo všetko kňaz má, ako má celebrovať, teda slúžiť svätú omšu. No a potom bola diskusia, po diskusii ešte boli rôzne oznámy, ktoré sa dotýkajú života v diecéze. No a zakončili sme spoločnou modlitbou. Takže rekolekcie sú vlastne takou duchovnou obnovou pre kňazov. Aj tu je možné, napríklad aj tým, že aj my kňazi potrebujeme sa vyspovedať a neraz. Je to taká tiež príležitosť, že sa stretneme a vyslúžime aj sviatosť zmierenia jeden druhému. Tak ako ste sa cítili počas rekolekcií na našej škole? No ako doma. To znamená, že celkom príjemne. Vždy tu nájdeme, dnes som tu prvý raz a vždy tu nájdeme také i pochopenie, i taký veľmi milý prístup. Aj pána riaditeľa školy, ale aj všetkých pracovníkov, no a hlavne aj detí. Tak boli aj osmáci, deviatáci na svätej omši v bazilike Povýšenia svätého Kríža. Takže ja sa tu cítim veľmi dobre, ako doma. A pán biskup, mohli by sme vás niečo poprosiť, aby ste nám niečo zaželali do našej školskej televízii? No, ja by som chcel vám popriať, aby ste vždy hľadali pravdu. Aby ste tú pravdu potom aj ďalej podávali. Lebo vidíme, že niekedy aj médiá skôr sa zaoberajú vecami, ktoré skôr dehonestujú osobu človeka, ako by ju podporili. Takže ja vám prajem, aby ste vždycky mali taký cit pre pravdu a chuť hľadať pravdu. Ďakujeme. Pán Boh zaplať za rozhovor. Pán Boh uslíš. Fašianky sme si užili v našej škole, ako sa patrí. Tak ako každý rok, ani tento raz nechýbali karnevaly. V malej telocvični sa zabávali deti z materskej školy a o pár dní žiaci 1. až 6. ročníka vo veľkej telocvični. Zábava bola naozaj super. Posúdenie, ktorá z masiek bola najkrajšia, necháme na vás. Okrem toho, že 9. marca bola Popolcová streda, naši deviatáci prežili ťažký deň. A nie len naši. Konalo sa totiž celonárodné testovanie 9-2011. Každý deviatak riešil 2 testy z matematiky a slovenského jazyka. Test obsahoval 20 otázok a naozaj išlo o veľa. Výsledky budú známe už čoskoro. A aké majú pocity samotní deviatáci? Testovanie 9 som si myslel, že bude trošku náročnejšie. Ťažšia bola matematika a zo slovenčina bola celkom ľahšia, oveľa ľahšia ako matematika. Nedávno pribudol do priestorov našej školy tento červený kontajner.
Naša škola sa totiž zapojila do projektu, ktorý podporuje triedenie odpadu a recykláciu. Organizátorom projektu je nezisková spoločnosť ASECOL, ktorá pre nás pripravila množstvo súťaží a hier. Hlavnou úlohou je zber pokazených elektrospotrebičov. Je to naozaj super pocit, keď pomáhame chrániť naše životné prostredie a k tomu získame aj krásne ceny. Recyklohry je školský projekt, ktorý v sebe spája vzdelávací program a súťaže s zameraním na triedenie a recykláciu odpadov. Za splnené súťažné úlohy a zber drobných elektrozariadení prináša školám body. Katolícke, pedagogické a katechetické centrum v spolupráci s diecézným katechetickým úradom Spišskej diecézy organizuje celoslovenskú súťaž pod názvom Biblia očami detí a mládeže. Súťaž je zameraná na zobrazenie Biblie a jej miesta v živote človeka a v dejinách ľudstva z pohľadu spoznávania Svätého písma. Nejde o kopírovanie výjavov z obrázkových Biblií, ale zámerom je nápaditosť a originálnosť vnímania Biblie. Naši žiaci, ale aj deti z materskej školy sa mali možnosť zapojiť do súťaže aj tento rok. Témou prác boli motívy z prvej knihy Samuelovej a z Evanielia podľa Lukáša. Určite sa toho udialo viac, než sa zmestilo do týchto správ a než sme dokázali spracovať, a preto vás pozývame k pridaniu sa k nám, aby sme spolu mohli tvoriť našu školskú televíziu. Tešíme sa na ďalšie stretnutie.